Ahojte, idem pekne hodnotiť tie veci. Máme tu tieto z McDonaldu, ja som to zbierala. Teraz dneska dám. Inak je to z Robloxu hry. To nepoznám, takže dám pekku. Aj keď budú... A sámko tu tá hra, čo vyhráva skúse. Nepoznám. To som ja ešte také hry tam nehrávam. Áno, to hrávam teraz. Brookhaven. Jednotka. Ja milujem Brookhaven. Adopný. Mohlo to byť na dvojku Adopný a Piggy. A tak to mi to krásne vyšlo. Akú hru my neznášame. Toto presne neznášam. Ako máme radi. Ja som čaká, že ho mám rada. Aj teraz mi vadím Brookhaven, či ho nemám rada. Nezvládam. No sa nemám rada. Teraz čo ja mám rada. Ja to vždycky hrám. Čo nemám rada. Ja to neznášam. To môže... No, milujem. Neznášam. A teraz to milujem. Neznášam. A teraz je to milujem. Takže... Táto hra, tá je originálna, takže o mne nemám naozaj rada. A dve šance. Mám rada. Nemám, to asi nie je. A teraz čo mám rada, prosím. Brookhaven tam nikdy nepadne. Nie. Načasíme si pekne toto. No, koník, máme toto hodnotenie. Bolo mi fakt ho ľúto. Tento... Áno, to bol... Ja ich neviem ich mená. Ale Semi... Áno, ona si zaslúži trojku. A neviem... Namgale? Desinka. No nie. Sama usmedí, neusmiela sa. Rečí dievčatko, ale ona prehrala prvé hre hneď. Ktorečka, to jasné. A tam sa není. Jelenka, Mina. My to ideme ešte raz. Jesinka, on je taký zas. On sa usmútil, hynujú. On sa tak usmútil, lebo jeho zabili kamarátom. Pomoc kamaráda ako Geumia. Ja idem zažiť po poradí, moja vrcha. A tam Thanos, yes! Troječka, to som hrala na troječku. On hral aj to. Najprv vyhráva. Tak. Ideme ešte raz. A to teraz už nevidia, ani pôjde tam Thanos, tak ja už potom neviem moc.
Hm, vôbec. No, ako on nie je až tak zjavil. Thanos! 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 Jednotka! Thanos! To je originálne. Budú... Čakám. Nie. Ona si zaslúži za to. Keď som ani nedaj. No, no nikdy nepadne. Tak, skoro takto to malo byť, ale tá baba, Thanosová frajerka mala byť na dvojke. Tam sa Nina, prvke. Mína. Ja dám tomu ešte 12 šancí. Možno. To budeme časť. To som to dlho, že rejte sa na mňa pekne. Ľubičko. Moje milované poradie. I niekedy moc to nemusím. Tak aj tak sa mi to ľúbi. Ale jemu bolo ľúto. Musí zaslúžiť sa. Zaslúžiť si. Tak to povie ani nemohlo. Ak to nebude na tom mieste, to skúsim jednoducho robiť. To konečne, aspoň už konečne možno nepadne. Yumi, tu asi dám na sedmičku. Noel? Teda naša škola nebola až tak zlá. Young Bea. Young Bai. Tak to mi bolo toho fakt ľúto. Ľúto mi toho bolo. Fakt ľúto. Nech je to Thanos. Toto má znervóznutie. Oj, Semínka. U nás si z tej hry skoro začala vypadnúť. Ja jej to nedovolím. Bolo mi ho ľúto, dám ho aj tak na osmičku. Thanos, jednotka. Prečo by on nemal padnúť? Thanos. Musí mi padnúť. Ale nevychádza. To bol na celý príbeh.